Dobré ráno všetkým. Ja mám ešte rozospatý hlas. My sa vydávame na našu vysnívanú túru. Na Krivaň. Pekný z 3 studničiek. Je 5:30 ráno. Nejaké 3,5 hodiny by nám to malo trvať. Hore. Nejaké 2,5 hodiny dole. Takže o 9:00 cca by sme mali byť hore. O 9:30 nejaká polhodinka hore. A môžeme ísť naspäť dolu na obed. Akurát. Takže tak sa to má. Celkom neskoro sme asi prišli, lebo už to prvé spodné parkovisko bolo plné. Skoro. Posledné nejaké 4-5 miest bolo voľných. A dosť ľudí bude už radi, ale stále lepšie ako prísť ešte neskôr a zaparkovať už vôbec. Takže tak. Ale krásne výhľady už nie takto z rána nás čakajú. Tam hore. Zvedol prvú vrstvu, vetrovku a spodok nohavic. Takto chodí aj termodol. Ráno bolo krásnych 13 stupňov, až stále ráno, ale ja sa zahrievam cestou hore. Je teplejšie a teplejšie. Aj teplota bude stúpať za chvíľu. Hey, I got something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep Teraz jedna z vecí, čo ma Ironman naučil, je pravidelne doplňanie energie. Hlavne na takých dlhých cestách, tréningoch. Tak tento výhľad je nádherný. Dúfam, že aj cez kameru sa mi ho podarilo pekne zachytiť. A dnes má byť také oblačné počasie. Minule, keď sme sem chceli ísť, tak pršalo. A uvidíme, aké budú výhľady hore. Dúfam, že pekné, aj keď je zamračené trochu. Ale za mňa je to lepšie, keby na nás pražilo slnko. Takže ja sa nesťažujem zatiaľ. Sme na 3700 metroch, skoro 4 km za sebou máme. Dokopy návrh by to mal byť nejakých 7, sa nemýlim. A potom pôjdeme dole trošku inou trasou. Takže dokopy dáme nejakých 15,4 km. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes Akože tie výhľady na nízke Tatry sú famózne.
A budúci rok, už niekoľko rokov sa chystám a dúfam, že budúci rok mi to vyjde. By som chcel ísť na hrebeňovku Nízkych Tatier do Novaly, Kráľová Hola. Dúfam, že sa nič nestane a pôjdem. Malo by to byť na jeden víkend, na 3 dni. Tak uvidíme, čo nám pán Božko prichystá. Doprava sa zhusťuje, takých 15 ľudí pred nami, ale tak väčšinou to tí, čo išli s nami, my sme mali prestávky, ešte mali aj oni niekde, tak nejako priebežne sa predbiehame navzájom. Tu už to začína byť celkom zaujímavé, čo sa týka povrchu, veľa kameňov, úzka cestička a 100% krásne výhľady. Pozadí Nízke Tatry, vysoké a tam niekde v ríti Krivaň, ktorý teraz nevidíme. Pauza. Na doplnenie energie. S krásnym výhľadom na Nízke Tatry. A za mnou sa už píši Krivaň. 4,7 km, necelé 2 hodiny. Vyše 700 výškových metrov za nami. Tam Aťka, tam Krivaň. I don't wanna think about the pain no more. Everybody's not the same. We all open different doors. Yeah, we've all got different brains. That's what keeps Vodička. fighting these wars. I just stay within my lane. Put my words even a score. I just try to keep it real. Find a way to buy a meal. Find a way to make a deal. Find a way to help us heal. I don't wanna have regret. That's what pushes me to get everything I wanna get. With every single breath, yeah. Know that we all have fear. In the back of our minds we hear the devil that's in here. Push you to see more clear. I know that we all have fear. In the back of our minds we hear the devil that's in our ear. Push you to see more clear. Už tak pol hodiny pozerám. Tu na vrchole, čo sú tam také cípy. To normálne ľudia idú po hrebení. Myslel som si najskôr potom, že nebudú ľudia, kto by išiel po hrebení. Ešte aj tak veľa. Ale už keď som bližšie, tak sú to ľudia. Predsa len. Začína tá ťažšia časť, ale stále nie tá najťažšia. Ale toto mám celkom rád, tieto skaly, potom to šplhať, kráčať. Pre mňa, podľa mňa, lepšie ako len čisto do kopca. Radšej takto si vyšlapať, ako keby po schodoch, po skalách. Napíšte mi do komentára, čo máte radšej vy. Viem, čo má radšej Maťka, rovinu. Už prichádza na radu
Tá najstručšia pasáž. Nejakých 400 metrov výškových, 1 kilometr. A už je to len skôr také štvornožkovanie, jak chodenie. A tak pozerám na niektorých ľudí. Najskôr som sa čudoval, že niektorí majú rukavice. Teraz to začínam chápať. Plus, ktorí majú aj krilby horolezecké, čo tiež nie je úplne od veci a zlý nápad. Takže ak náhodou zvažujete, zvažte aj toto. So people can feel it too and go on and fix their lives one decision at a time, one vision, one mind. We're winning this grind. Okay, let's make each other proud. Turn the future into now. Turn this world upside down. Yeah, I don't wanna feel the pain no more. I just wanna make a change, restore humanity. The sanity is leaving for the vanity. I plan to be close with my family, substantially avoiding a calamity. Financially stable as a fantasy. It's blasphemy. I holler at rags and crying out in agony. I just wanna help people. Yeah, cause we all just equal. And we all just To za teba nevyriešim. those who deceitful. Yeah, if we all just work hard. Yeah, and we let down our guards. Yeah, we can open up our hearts. I start to shadow deep thoughts in my bed. Got me feeling like Poď, zlatáš. in my head. Pekne, pomaly. Nikam sa neponáhľaš. Máš čas. Opatrne. Táto časť nebola až taká ťažká, kondične a silovo. Ale veľmi náročná na techniku. Musíte dať pozor, kam stúpate, kadiaľ idete, čoho sa chytiť. Ale nie je to také náročné, ako sa to zdá. To nejaký základ silovo kondičný človek musí mať. Tam je ďalké Štrbské pleso. Neviem, aké pleso. Krásne. Nádherné naše Tatry. Moja Maťka. Musím ja to šťastná. Plná energie. My ideme až tam nejakých 300-400 metrov. Waves crash, oh so slow. White foam, overload. My mind never knows quite where to go, yeah. And I feel so unknown, misunderstood, alone. Miles away from coast, but no one knows yet. Don't know where I'm gonna go. Lost lives overflow. Hoping I can stay afloat. If the future is so bad, tell me why the hell should I hold back? Tell me where to go when everything's black. When it's too dark to see where I'm at. Like, hoping I can stay afloat. 1,5 kilometra navyše, ale teda nepôjdeme takisto cestou, ideme trošku inakať. My sme mali takú okružnejšiu cestu a boli toho viac. Takže tak. Myslím, že sme to celkom stihli aj čo sa týka počasia.
Keď vidím, čo je teraz za nami nad Krivaňom, tak to nevyzerá moc dobre. No a ideme do tej krajšej časti. Teraz máme vlastne celý čas výhľad do údolia dole. Keby bola lepšia viditeľnosť, tak aj lepšie vidíme nižšie rasy. Ale také šeliaké, no. Počasie si moc nevybereš, hlavne v Tatrách. Počasie si vybere teba. Ešte prečo. Break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't want a place, I wanna be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. High ambitions in the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off from a break off from the weak minds. They can stay soft, you can change lives, you create thoughts, never waste time. You got one shot, you got one life, better pop off. What do you like? Make a dream job. No 9-5, no mean boss, just my life and free thoughts. Neviem, hodina 15, hodina 20 autu. Tak auto. Break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast